Poďte si so mnou dnes pripraviť hlivovú polievku, ktorá je výborná na vašu imunitu. Tým, že hliva a opohánka obsahujú všetky vitamíny skupiny B a horčík, tak prispievajú k normálnej funkcii nervového systému, pomáhajú znižovať únavu a vyčerpanie. Momentálne je v populácii deficit vitamínu B a horčíka, takže toto je skvelý spôsob, ako si tieto prvky doplniť prírodnou cestou. Ako prvé si očistíme zemiaky a cibuľu a obidve nakrájame na drobné kocky. Môžeme ísť na to. Ešte tu mám aj bylinky, ligurček a petržlenovú vňať. Niekto zvyknutý dávať ligurček celý do polievky, ale ja mám rada, keď je nasekaný, pretože je výraznejšia chuť toho ligurčeku v tej polievke a polievka je oveľa výraznejšia, chutnejšia. Keď si kúpite ligurček a máte ho veľa, tak kľudne môžete si ho krepláchnúť a dať do mraziaka, on vám tak veľmi dlho vydrží. Nasekáme si aj vňať, ale zo pár lístkov si necháme na koniec na dozdobenie polievky. Ligurček môžeme dať potom do varenia už pri začiatku varenia. Petržlenovú vňať dávam ku koncu, takisto ako aj majorán. Majorán by s horkou, keby sa dal hneď od začiatku. Najprv si na oleji orestujeme cibuľku, potom postupne pridáme zemiaky a hlivu. Hlivu netreba ani dlho variť, pretože dlhším varom nezmekne. No postupne bude púšťať aj vodu. A zatiaľ, tým sa nám takto bude opekať, tak budem pridávať cesnak a korenie. Pretlačíme 5 strúčikov. Pridáme korenie. Rastcu. Červenú papriku. A ligurček. Aby nebola polievka príliš hustá, môžete pridať ešte trochu vody. Tú polievku máme všetci veľmi radi, takže môžete vyskúšať namiesto nedeľného klasického vývaru, vyskúšať aj túto polievku, je veľmi sytá a zdravá. Voda už zovrela, takže pridáme pohánku. Premiknú. Polievku necháme variť 10 až 15 minút. Minút nám už ubehlo, takže ideme polievku ochutnať. Ja odporúčam vždy počas varenia to jedlo ochutnať, aby ste vedeli prípadne to jedlo dochutiť, lebo veľakrát sa stane, že niekto jedlo vôbec za celý čas varenia neochutná a rovno to servíruje. Takže ochutnám. Je výborná. Už netreba nič dávať navyše. Len ešte ku koncu, ako som spomínala, pridáme petržlenovú vňať a trošku majorán. A majorán je dobré vždy medzi prstami trošku pretrieť, aby uvoľnil svoju chuť. Keď sa všetky chute prepoja, vznikne jedinečná polievka, za ktorú by sa nehanbila ani lepšia reštaurácia. Ja.